Čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa čaute ľudia. A chcel som povedať, že teraz vyjde špeciál, to je špeciál, čo vám sľubovala na 10 odberateľov. Vyjde špeciál ľudia z Robloxu, z Brawl Starsu, takže prvú hru si dáme Roblox. No, jak som vám sľuboval, že bude v Robloxe dáke obi, bude video z Robloxu aj z Brawl Starsu. Po Robloxe si dáme z Brawl Starsu. Dobre. Takže môžeme sa vrhnúť na to, si myslím. Dneska si zahráme Murder Mystery 2. Nebude to obi, ale zahráme si aspoň na Robloxu Murder Mystery 2. Dúfam, že to poznáte. Dobre. Ľudia, strašne vám ďakujem za 10 odberateľov. Poďme dosiahnuť teraz 20 odberateľov. A verím, že sa nám to podarí. Ľudia, keď vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber, zvonček. Dobre, môžeme začať hrať. Si myslím, dobre. Ideme vybrať mapu. Či už vybrali mapu? Ja neviem. Hej, už vybrali. Akorát sme sa... Neboli sme vykonaní, môžeme sa ísť také skryť. Ja sa tu furt skrývam, hej, že by som vyhral. Lebo ja nie som ani šerif, ani to... Content. Neviem, čo máme z hore, ľudia. No, nemyslím si. Pozor. Ľudia, ja sa chcete výjsť? No, ide. Tak ja radšej zdrhnem. Poď. Ľudia, tak ja radšej zdrhnem. Ľudia, ja radšej budem zdrhať. Kto je? Neviem kto, ale... Tak to ide za mnou, ľudia. Asi. Neviem, či sa mi to zdá, ale... Dobre ľudia, lezieme hore. Teraz čakám. Tam bol takto. Skryjeme sa takto. Ľudia. Áno, ide tu už. Ľudia, my to zrobíme takto. Už nájdeme to. Také dobré miesto. Som chcel vyskočiť tu nahore. Čo sa nedá. Nedá sa. Škoda. Počkáme si tu. Dobre. Takže ľudia, skúsme dosiahnuť 20 odberateľov. Vážne ľudia, skúsme dosiahnuť 20 odberateľov. No. Takže počkáme. Dúfame, že nás nenajdu. Ľudia, musíme čakať. Ľudia nás zatiaľ nenašli. Ale aj tak plánujem strhať. Tam taký bol. Máme to. Ľudia, vyhrali sme. Victory, ľudia, Victory. Jej. A môj ľudia. Ideme na to, ideme ďalšie kolo. Ideme vybrať mapu. On že zabil Murdera, dobre. Kde sa vyberú mapu? Aha, tam. Hozva, Factory, alebo... Toto. Tak poviem to.
Dobre ľudia, vyberáme faktory. Dobre, máme faktory asi. To čo je? Ľudia, to čo je? Neviem, asi dajte ma tak zase toto je istá mapa. Ja mám jeden nápad. Kamo, dobre ľudia, sa mi to podarilo. Kamo, dobre ľudia, ten nápad mi vyšiel. Počkať, jak? Nevadí ľudia, prehrali sme, tak mi nevyšiel ten plán. Dobre, nevadí. No. Nevadí. Spektatíme. To ten Pati. No, vyhrala. Dobre, ľudia, ideme posledné kolo a môžeme sa vrhnúť na Brawl Stars. Ľudia, dáme si ešte posledné kolo a môžeme sa, myslím si, že toto kolo dáme a môžeme sa vrhnúť na Brawl Stars. To, áno, toto. Dobre ľudia. Toto bude naša posledná mapa a ideme na Brawl Stars. Môžeme ísť. Tu sa už skrývať nebudeme. Tu ľudia budeme riskovať. Ja mám pištoľ. Ľudia, ja mám pištoľ. Ja som teraz akoby šerif. Nie, ja môžem zabíjať. Ľudia, naposledy to je cool. Keď nás nezabije Máder. Čau. Počkaj, nepomôžeš. No, takže ľudia, nestihli sme ho zabiť. Nevadí ľudia, zabil som ju aj ona mňa, takže nevadí. Takže ľudia, môžeme sa rovno vrhnúť na Brawl Stars. Keď budeme v Brawl Starsu, zapnem video. Takže ľudia, už sme v Brawl Starse, no tak... No. Dobre ľudia, sme v Brawl Starse. Som zabudol vstupovať video, nevadí. Dobre, zatiaľ, to som len začiatočník, hej, pred 2 týždňami. Nie pred 2 týždňami, pred včerom som si tam len Brawl Stars stiahol, mám len 6 brawlerov, ale to dúfam, že nevadí. Ideme si zahrať duo. Ideme showdown, duo. Takže sú docela slabí hráči, takže to by sme mali dať. Je to není tam? Tam je šalom. Dobre, ideme na to ľudia. Dobre.
Dobra ludzie, mamy obrona. Dobra, mamy 4, mamy 4 apeczka, mamy tu 100. To była mapa. Dobra, idziemy. Dobra ludzie, że to... Dobra ludzie, zaciał. Dobra ludzie, zaciali nam to zero. Dobra, mamy to. Długo jsme jechali. Je docela ľahké. Dobra. Už dostaneme quest. Dobra, máme questy. Questy si teraz splniť nebudem. Splním si ich, jak dotočím toto video. Dobra ľudia. Toto bude video len trvať 14 minút. Takže, tak. No dobra. Byłem na ruku Fabry, a zaczynam docela boleć. Takže nie byłem natáčať 4 minút. Teraz dneska. Ale nevadí, dobra. Takže, keď sa vám toto video bude vážne páčiť, tak dajte like, odber, zvonček. Prosím ľudia, dosiahneme teraz 20 odberateľov. Keď dosiahneme 20 odberateľov, zase vyjde špeciál, ale len z Brawl Starsu. Ľudia, vážne. Vyjde špeciál, ale len z Brawl Starsu. Keď dosiahneme 20 odberateľov. Ľudia, vážne vám hovorím. Keď dosiahneme 10 odberateľov, vyjde špeciál len z Brawl Starsu. Bude to dole, takže. Dobre. Toto by sme mohli ešte obnoviť. Máme poko. Máme poklopo, ľudia, máme to vyhráté. Dobre ľudia, zatiaľ nám to ide. Máme 21 win streak. 21 krát som vyhral, kamo. Dobre. Dobre, ideme na to ľudia. Ideme ďalšie kolo. Dobre ľudia. Dobre. No ľudia, môžeme ísť. No. Oni majú to. Dobre ľudia, tu som. Dobre ľudia, ideme na to. To bude asi posledné kolo. Ľudia, toto už bude posledné kolo, tak vyhráme. Mňa už vážne rozbolieva ruka, ja už nemôžem. Takže vážne ľudia, toto bude také krátke video. Prepáčte, ale... No. Dobre ľudia, s vami... Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček. A s vami bol Víťo Bloger. A